som veľmi rád, že sa nám podarilo usporiadať tento predvádzací deň streetových modelov KTM v spolupráci s KTM Centralis Europe. Mali sme momentálne k dispozícii 8 testovacích motocyklov. Jednalo sa o motocykle Adventure Super Moto T, nový model z ABS. Dokonca sme tu mali absolútnu novinku Duke 125. Testovaciu trať sme vybrali zámerne v podstate smerom na Štúrec. Vzhľadom na to, že tieto motocykle KTM sú veľmi, veľmi hravé, veľmi príjemné a táto cesta je plná zákrut a ľudia naozaj si mohli otestovať a vyskúšať tie motorky, čo dokážu, ako sa s nimi dá veľmi, veľmi hravo jazdiť. Skúsil som Duke'a 690-ku, práve od nej som čakal, že bude to nejaký taký bicykel, ale prekvapila. Vážne, vynikajúco sa tam radia rýchlosti, je to obratné, má to slušné zrýchlenie, dobre. Jazdím na Kawasaki ER6N a KTM-ka sa mi hrozne páči, ale zatiaľ nezvažujem kúpu KTM-ky, aj keď rád by som. Tak prvú jazdu som išiel na SMT-čku 990-ke, na tej oranžovej. Tá sa mi veľmi páčila, aj keď som zvyknutý teda na užšie kolieska, keďže mám enduro, tak sa mi na nej trošku klopilo horšie. Druhú jazdu som išiel na Adventure, tam sa mi tiež jazda takisto páčila. Motoricky sa mi zdala asi trošku slabšia, ale možno to bolo len pocitovo a tá sa mi teda veľmi páčila, viem si ju predstaviť, že by som si ju kúpil. Treba vysloviť veľkú vďaku pánovi Žuborovi za veľmi dobre zorganizovanú akciu. Dal možnosť vyskúšať viaceré motorky. Každá má niečo do seba a je to vážne dobré. Venujeme sa KTM v podstate 12. rok. S tým, že sme boli importérom KTM pre Slovenskú republiku a snažíme sa dať do toho maximum. Keďže sme motorkári, tak snažíme sa, aby tí motorkári, ktorí k nám chodia, aby boli spokojní. Tento rok sme pripravili pre nich takú novinku, že pokiaľ sú na servisnej prehliadke, tak majú bezplatne zapožičaný za tú dobu motocykel, ktorý môžu používať. Aby nemuseli tu v podstate čakať a sedieť na tej servisnej prehliadke.